som si tak hovoril, že nebudem doma nič natáčať, lebo doma nič nenatočím, lebo stále niekto niečo kričí, potrebuje a tak. A to, no, a povedal som si, však pohoda, Josh spí, nie? Idem a natočím, ale nie, proste, ty kokos, a dneska je zima. Čaute, tak na konci mesiaca sa sťahujeme naspäť na Slovensko, čo asi viete. Tak teraz už balíme všetko možné, čo máme. Neviem, či to počuť sa tam dohadujú. 233, tak to je veľký rozdiel. Že ma tak napadlo, že koľko trošiek je veľa. Bo každý z nás máme len tak trošku, ale je nás 8. Takže dohromady je toho celkom veľa. Snažíme sa to teda také tie veci, ktoré sa obávame, že na Slovensku by sme trebárs nezohnali, napchať do kufrov. Máme veľa knížiek, pekného oblečenia. Ale veľa vecí proste predávame a darujeme. A pre mňa, ja som si minule tak úplne spomenul na taký té... Jak... Koľko sa oni strašne kričia. No a mňa tak milé napadlo, akože ten biblický verš o tom, ako Ježiš hovorí, že na onen svet tam si nič nezoberiete a tak. A mne to tak prišlo, keď som bicykel predával, že som mal najkrajší, najlepší bicykel, môj obľúbený strašne. A že som ho tu napredal a na Slovensku také bicykle idú tak... za 2-3 násobok, tak mi to tak úplne prišlo, že som si ho robil, pripravoval a prerabal som, nejaké upgrady som na ňom spravil a strašne akože som bol z neho šťastný a že vlastne si ho nemôžem zobrať. Mohol by som, ale to by bolo asi moc náročné, drahé. A tak mi to vtedy prišlo, že vlastne takéto... Jedá s loptou si kopu. Vnútri. Oni už zúfalo potrebujú dom so záhradou. Čo som hovoril? Dobre, tak klasický scenár. Ako väčšine doteraz. Už som si tak hovoril, že nebudem doma nič natáčať, lebo doma nič nenatočím, lebo stále niekto niečo kričí, potrebuje a tak. A to, no, a povedal som si, však pohoda, Josh spí, nie? Idem a natočím, ale nie, proste, ty kokos, dneska je zima. No, proste. Že vlastne, proste si za oceán zoberiem za kufrík veci. A tak ma to proste viedlo k tomu zamysleniu a do toho teraz vlastne tá Ukrajina a tak. Úplne mi to tak prišlo, že som začal rozmýšľať akože nad tým, že čo mám a čo potrebujem a koľko a tak. A ja si myslím, že to sú také momenty v našom živote rodinnom, že kedy si tak uvedomujem, že my chceme žiť proste taký ten minimalizmus, takú jednoduchosť, že mať to, čo potrebujem, a mať miesto na všetko dôležité, ale že proste nezahatávať sa kadečím možným, lebo to len uberá myšlienkám, energii a všetkému. A my sme to v živote mali prvýkrát ešte na Slovensku, keď... Čo to bolo? Sme tak začali, ako keby, keď sme začali cítiť, že chceme proste žiť nejak viacej misionárske, ísť do zahraničia a tak, a vtedy sme úplne si povedali, že proste musíme... downsiznúť proste naše ako keby, že potreby. Však to, keď sa išiel Kupko narodiť, náš tretí, tak my sme úplne, že pod krovie musíme na dome spraviť, aby sme mali dvakrát toľko miesta a čo ja viem čo. A Kupko sa narodil a nemali sme energiu to dokončiť. A teraz nás je, to vtedy sme mali 2 deti, teraz máme 6, máme 3-krát toľko a vlastne sme to, no 5 sme mali na Slovensku a sme to proste nerobili. Potom sme prišli sem a tu sme zažili to, že sme zostali bez domova. Vtedy sme sa totálne downsizeli a ozaj, že sme žili iba z úplne minimum veci
a to nás tak oslovilo, to určitým spôsobom bolo tak krásne, tie myšlienky a denný cyklus bol taký jednoduchý, že to je také podmanivé a teraz úplne nad tým znovu rozmýšľam, že proste v tej jednoduchosti nejakým spôsobom je čosi také jednoduché, krásne. Takže toľko myšlienky na sobotné bálenie sa. Vidíme sa na Slovensku 1. apríla, nie je to sranda. Čaute.